Ahojte, milí priatelia a najmä milé ženy alebo respektíve tie, ktoré máte deti. A leto je vlastne obdobím, kedy sú deti väčšinu času s nami, respektíve sú doma, majú prázdniny. A je to teda obdobie, kedy nemáme asi toľko času riešiť moc stravu, každý je na cestách alebo si užíva niekde dovolenku, prípadne deti sú v táboroch a podobne. Každopádne často sa stretávam v tomto období s tým, že veľa detičiek má také tie typické letné rôzne ochorenia v zmysle hnačiek, brušných výroz, vracaní a často sú aj bolesti hrdielka alebo angíny. A ja by som vám rada trošku o tom povedala, pretože vnímam, že je to dôležité. Pretože práve obdobie leta je vlastne obdobím srdiečka, tenkého čreva. A je to obdobie, kedy je naozaj veľmi dôležité, ako sa staráme o svoje telo a čím ho živíme. Aj keď častokrát práve v tomto období nemáme moc času to riešiť a každý sa stravuje v takom, povedzme, zhone, alebo často práve riešime stravovací režim formou rôznych rýchlych občerstvení, fast foodov, ktoré číhajú naozaj na každom kroku. Takisto vidím, že sa konzumuje veľa pečiva, veľa takých tých rýchlych sacharidov a takisto veľa studených, chladených nápojov, zmrzlín a podobných potravín, ktoré nie sú v tomto období pre nás vôbec vhodné. A práve preto potom oslabujeme spomínané orgány a práve preto sme náchylnejší často paradoxne práve na tieto tráviace ťažkosti. Pretože jednoducho to telo sa nevie s tým vysporiadať, nevie to stráviť, pretože je veľmi teplo a v podstate naše telo funguje úplne inak. Potrebuje potraviny, ktoré ho vyživia, ktoré ho rehydratujú, remineralizujú, ale zároveň nezaťažia a nemáme teda, naše telo nemusí vydávať takú energiu na to, aby tieto potraviny strávilo, pretože má čo robiť vôbec s tým, aby sa prirodzene ochladzovalo a aby sa prispôsobovalo vonkajším teplotám. Čiže naozaj ja vnímam ako veľmi kľúčové mať vlastne tú stravu naozaj na prvom mieste aj v tomto období. Ja viem, že každý väčšinou stravu rieši práve v tom období jesene, zimy, kedy vlastne deti chodia do školy, kedy máme možno viacej času sa tým zaoberať a kedy chceme tak veľmi rýchlo posilniť a podporiť imunitu, pretože chceme, aby deti boli zdravé, aby nevymeškávali školu, aby jednoducho mohli fungovať. Ale ja práve by som rada týmto apelovala práve na toto obdobie, pretože to, čo vlastne urobíme v lete pre naše telo, tak sa veľmi odrazí práve v tom období tej zníženej imunity, kedy sú zase také tie typické respiračné a iné vlastne oslabenia tela v tých zimných, tmavých, chladných mesiacoch. Lebo ono to naozaj všetko na seba nadväzuje. Keď sa teraz postaráme práve o tenké črevo, o srdiečko, vyživíme naše telo a dáme mu dostatok pozornosti, tak sa to jednoznačne odzrkadlí na jeseň. Takže práve aj z tohto titulu som vytvorila jedálniček na leto, kde je vlastne 21 receptov v podstate na 3 týždne, ktoré je ich tam naozaj veľa, je ich síce 21, ale je tam 21 polievok, 21 hlavných jedál, takisto raňajok, rôznych snekov, nátierok a kopec inšpirácie aj na rôzne nápoje a podporné potraviny, ktoré v tomto období vedia spraviť veľmi veľa pre naše telo. Takže pokiaľ by vás to zaujímalo a chcete naozaj nejaký návod na to, pretože viem, že častokrát je problém navariť, ozaj keď máme málo času v rýchlosti, niečo proste rýchle, chutné, najmä chutné, tak aby to bolo zdravé, aby to spĺňalo vlastne všetky tie požiadavky, ktoré na seba máme, ktoré máme na naše telo, čiže aby to bola tzv. Tá kompletná potravina, ako ja tomu hovorím. A tieto receptiky sú ozaj také, pretože ja sama viem, aké je to fungovať s deťmi, ako vlastne si treba ten čas ozaj zatriediť, aby sme mali priestor na to navariť a postarať sa vlastne o naše teličko aj v tomto období. A sú to teda receptiky, ktoré sú veľmi rýchle,
ktoré vám vôbec nezaberú veľa času. Sú to ozaj také 15 minútovky, ktoré nezaberú veľa času, ale urobia veľký úžitok, pretože sú vytvorené tak, aby ste v podstate mali v každom tom jednom jedielku všetko potrebné a aby sme naše telo nezaťažili, ale naopak vyživili a podporili. Takže pokiaľ ťa to zaujíma, kľudne mi napíš správu a je možné vlastne tento jedálniček skombinovať s mojim sprevádzaním v zmysle konzultácie, ktorá trvá hodinku až 2, kde vlastne ti vysvetlím všetky tie základné zásady letného obdobia, čomu sa vyhnúť, čo naopak dodržať a ako vlastne podporiť ozaj v jednoduchosti, v rýchlosti naše telo. A priniesie ti to ozaj množstvo benefitov, pretože sa naučíš pripraviť jedielka rýchlo, ľahko, zdravo, chutne. Sú to recepty samozrejme vegánske, sú bez lepku a bez cukru a nezaťažia teda naše telo a trávenie. Sú tam vlastne používané koreninky alebo aj určité nápoje, ktoré práve podporia tenké črevo, podporia ho, aby vlastne fungovalo správne, pretože keď ho my vlastne teraz v lete zaťažíme, tak potom zase na jeseni obdobím plúc a hrubého čreva, tak sa to odzrkadlí práve na tejto dráhe, vlastne na tomto prepojení týchto dvoch orgánov a potom je už ten proces zase zdĺhavejší, čo sa týka harmonizácie, takže poďme do toho teraz. A ja vás týmto naozaj pozývam na vlastne túto cestu letnú, pretože je to investícia ozaj do zdravia. A samozrejme ja vždy kombinujem tieto jedálničky, receptíky a moje sprevádzanie aj s kurzami varenia, ktoré teda veľmi odporúčam skombinovať, pretože vám to dá, akoby poskladá vám to tie pucle, ktoré možno potrebujete. V lete už mám ale kurzík naplnený, čiže je možné samozrejme aj stále vlastne v online forme si ho zakúpiť spolu vlastne s týmto jedálničkom a sprevádzaním. A takisto už mám vypísaný aj prvý jesenný termín, čiže môžeš sa prihlásiť na ten a zároveň sa už teraz vlastne pripojiť na túto letnú výzvu, ktorá je teda 21-dňová, ale naozaj tie recepty sú, myslím, že tak hojné, že môžeš ich používať celé leto. Takže pokiaľ ti to zaujíma, chceš viac informácií, tak mi kľudne napíš, pretože naozaj teraz je ten čas, kedy vieme urobiť veľa. A tie, ktoré ste zo Žiliny, tak vás veľmi pozývam týmto aj 24. budúci týždeň na takú krátku prednášku, ktorú robíme spoločne s Tereskou v Žiline. Bude spojená aj s ochutnávkou zelených potravín, ktoré veľmi zapadajú do celého tohto konceptu a do tohto obdobia a sú veľmi podporné a povieme si samozrejme prečo. A povieme si presne ešte viac o tých typických letných ochoreniach, o tom, ako ich vlastne ako s nimi pracovať, prečo sa dejú, ako sa im môžeme vyhnúť a čo keď už nastanú. A pokiaľ nie ste zo Žiliny, nemôžete byť pri tom, tak určite mi napíšte aj tak a dohodneme iný spôsob. Pretože pokiaľ sa dáte vlastne na tento jedálniček, na túto moju výzvu letnú, tak všetko vám bude samozrejme vysvetlené individuálne. Takže teším sa na vás a prajem vám krásne leto a veľa zdravia.